Mám tu short, ideme si vyskúšať ten mýt, takže zoberiem kľúče, idem sa presunúť do vodičovej časky. Dobre. Sadnem si sem. Dobre, otvorím si kľúče, zoberiem a potom budem môcť dávať. Strčím kľúč do zapaľovania, je to fakt Peugeot. Hej, není to nejaký efekt. Je to Honda a Peugeot. Nie som teraz v inom aute. Dobre. Rozsvieti sa nám palubovka. Strašne som... A je tam tu nejaký modrý somer, ktorý práve dosvietil. Takže... Tak to tam svieti.